čaute z toho môjho už 20. LPčka z hory Shakes on Fidget a nachádzame sa na 11. Na najväčšom leveli Ubejovi. Včera som zmenil cech, pretože ten náš cech sa už, ten môj cech sa už rozpadol, pretože veľa hráčov odišlo, ale tak som v top 14, takže tak. Iba sa kúknem, či môžem byť v top 5 cechu. Počkajte, čo lagovať. No, top 5 je ktorý, jo. Ne, ja chcem ísť do avataru. Čekaj, alebo barbary. To je od jakého levelu? 200 je škoda. No. Nevadí, no tak. Toto bude nejaký taký menší, ne vlog, ale nejaký taký menší špeciál. Ku 25 odberom a 1044 zobrazení myslím, a viem, že je tam 1000, takže to ma teší. A k tomu by som vám chcel povedať, že predávam túto postavu Freakyho. Cena 2 malé SMS-ky, e-mail, keď nemám, pretože som ju vyhral v súťaži. A tento level už mám celkom dosť dlho, takže podľa mňa e-mail nikto nemá a už by ho určite čorli, takže tak. Chceme sa ešte sa škúka, no. Ak môže byť, má tu všetky dobré elixíry. No a idem na Cervajza, no a toto som chcel, aj tohto predávam. Som sa rozhodol, že predávam ho. A môže byť full epic, počkať, ja vám hneď ukážem. Cena by bola buď niečo do hry, neviem či poznáte 4 story, alebo by som ju predal za 3 veľké možno, neviem. Z tejto postavy som sa fakt rozhodol, lebo to neviem vôbec. Ne, tak toto necháme. No proste, ale ak môžete vieť, tak môže byť v pohode full epic. No ok, tam máme ešte kosu, ale tak toto si tu necháme. Takže tohto bola cena, dám tomu také buď 4 malé, alebo 10 eur 50 karty, tak. No. Predávame, že toto. Či len, no to je taká možná postava. My jak vlastne sme, jak ja som dal to video Klatíme podzemka na S11, tak on došiel ku mne a vyskúšal ešte jedno podzemko a on ho dal, tak jak môže byť tak už 173, my vyskúšame raz ešte jedno podzemko a vyskúšame tohto. Sa to dáma. Škoda, no možno, že ho za chvíľku aj dá. Ja mi sa tu ešte ničo nehodí do vecka, tak počkajte. Hodím... Ne, nemáme na to. No a ideme to hodiť do hajzla. Poď, tak. Áno. Tak, nič, som myslel, že je to na sílu. Že neviem tak za chvíľku pretáčať, ale niekde by som mohol. Toto možno. No. Treba niečo hodiť do vecka. No, tam hodím. No. Dám si tú hospodu. Proste preto ich predávam, lebo chcel som mať jeden účet a fakt lepšie a budem točiť z jedného účtu, alebo by som si časom kúpil, no chcem iba také, že 200 plus, takže tak. Počkaj, Cervajza kde? To ešte dneska natočím ešte jedno LPčko. Som kúkal veľa LPčkárov z Happy Wheels, ako ja som teraz točil na inom účte, tak vyskúšame si to ešte raz. Však na Cervajzovi, no vidíte, takže keby si ho kúpili, tak budete hneď aj pretáčať. A my si ten epic tam hodíme. Ktorý? Asi tento možno. No tak máme Navara. Sem hodíme. No asi to je lepšie. Tak.
to vyhodíme. No, takže vlastne, keby som to mal tak nejak ukončiť, takže tuto nepredávam, to je jasné. Tuto predávam do dve malé SMS-ky. Toto 4 alebo 10 eur a 50 v kartách. Toto je kamošové, takže toto nepredávam. Počkať. Nemám na to peniaze. No tak to je vlastne všetko, ja som chcel iba informovať, že to vlastne predám a ďakujem vám tými pozreťami, no ak sa vám ľúbilo video, tak dáte palec hore, budem rád aj za subscribe alebo za aký pekný koment. A to by asi všetko, možno sa teším na vaše LPčka, tak ja sa s vami lúčim, tak čau.